20 filbot 16 zelených sloven. Dnes vás vítam nového videa. A dnes sa zahráme Escape Tsunami LEM. Ale najskôr som vám spínal 1 milión coinov. Brah, to je nuda. Ale čo som získal ešte pred videom je tento Los Trios, ktorý zarába 6,3 milióny za sekundu. A sem mám Secret Lucky Block, takže ja ho idem otvoriť, nekúkam sa. Rozdávam Tortugini Dragon Frutini. Teda nerozdávam, nerozdávam, ne. Ale najhlavnejšia vec v tomto videu je hrať Escape Tsunami LTM. Tam sa mi fakt takto napojil. No teraz som sem, neviem prečo idili sám, ale ja Hide Secret sa spomne za 14 minút. Nevadí, ja zatiaľ idem urobiť fusku. No dobre, konečne som tu a teraz idem si po Los Trolleitos. Som povedal, že si idem po Los Trolleitos. Nie dul. Los Trolleitos je lepší. Toto bolo sekundárne. Jediná sekunda. Nemyslíš vážne? Los Trallaleritos. Tak. Ja sa idem teleportnúť späť. Idem brať dul. Rýchlo, berem dul. Mám to. Ale furt je normálna fuska, už je nová fuska. Neviem prečo není, ale dúfam, že budú aj nejaký nový prednotí v fuske. Nie sú. Počkať. Ja nerozdávam tú Tortugini, takže ja ju tam dám. Ona zarába 1 000 000 a nedá mi to žiadnu dobrú vec. Počkať. Jak dám luv do fusky? Ok, tak nič. Ja tam dám Cursed Los Trios. Tak nič. Dám tam Los Trolleitos. Teraz. Počkať. Mňa na čo zaujíma, čo ak tam dal Chill Papi? Ale tie Chill Papi sa ináč toto hodia. Please, nech bude mať dobrú fusku. Počkať, ja ak tam dám Los Trios, tak sa mi to zhorší.
OK, dá sa. A teraz to dám do rtuginy. Pri 2 nadávam fusku. OMG, čo som to teraz zrobil? No, ja idem brať ďalších. Toto asi strihnem. Oh. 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 Oh no, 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 no. Prečo to musela ísť tá blbá Diddley? A prosím, dajte like a odber, budem moc rád, chcem streamovať, určite budem toto streamovať, takže máte sa na čo tešiť. Ja si potom zoberiem skula. No. Lebo zase ten sa tiež nedá získať. Buguje sa to tak maximálne. Mám to. A ja asi idem zobrať dul. Tam je laváka. Aha, dajte. Zmizlo. Ja si tam dám na konci pásu dačo. Na konci toho, ak sa to spomne dá. Dačo dobre. Napríklad toto sa húr. Ja zatiaľ berem lavaku. Go to laváka. Lavacca Saturno Saturnita. Please. Ide táto Diddley. Neviem prečo, ale na tomto serveri jediný hram Tsunami. Tam. Ja berem laváku asi a pôjdem sa pozrieť, kedy sa... Karkerkar je lepší. Karkerkar je lepší a je bližšie. Tak to je bližšie, ale ok. Karkerkar Kurkur. Diddley išla, ale ja som sa schoval. A kedy som vlastne... Za 6 minút. To ešte... Čakeki! Omči, čakeki. Čakeki. Please no fast food. Je furt ten Cursed Event, ja by som bol rád, keby sa tam toto, keby sa tam nejaký Cursed Brainrot spawnul.
God Karker Kar. Karker kar kur kur. Bem. Musí sa mi to tak bugovať. Oh. To bola aura teraz. Ja. Ale sa tu spomne nejaký kurset. Iba takto. 16 sekúnd. Viac. A ja idem čakať, kým sa tu na čo lepšie spomne ako dul. Počkať, dul a lul sa do seba. Počkať! To dul je lepšie ako lavaka. Ok, berem dul. Že sa tu spomne napríklad laku kráča. To mám oveľa radšej. Toto asi bude strašne dlhé video, ale... Dul. OK. Za mňou ide teraz práve Easy Tsunami. Tak. Ešte aké dlhé je ešte to video? No. Dul. Dul. Toto bolo šťastie teraz. Tak to je dobré, to je easy. Easy lemon squeezy. Takže berem love. To iba pre Notgot. Čakiki! A? To je čakiki. Sme čakiki. Rýchlo, kedy sa spomne. Aj si klik za 2 minúty, tak to je dobré. To Austrálii to si asi vymažem. To vymažem ešte tohto dulula. Aj tohto. Už mám 1, 2, 3 miesa. Tak toto mal teraz riadne La cucaracha! Poď, please, la cucaracha! La cucaracha. Opa! Tak. Urá.
Ja idem čakať za toho Secreta. Poď dole! No hurá! Za zo pár sekúnd sa spavne dobrý Secret. Dúfam, že to bude toto Sahur, please. Please buď Secret Block, alebo toto Sahur. God plus Medusy. Počkať. Je to fakt ťažké získať. Prečo? O! Čakajky! Nehrám sa. Na dneska by to bolo všetko, takže prosím dajte like a odber. A zatiaľ čus. Wow.